prečo nie prvý? Nemali ste dosť? Áno, tak som to išiel potom a potom som zistil, že ja som mal z ruštiny 2 na vysvedčení s maturitou. To mi poškodilo a tí druhí mali 1 z angličtiny, tak boli lepší. Takže, ale nie, tak zaujímavé bolo, že som to spravil ako denné štúdium. Nikto mi to neverí dodnes, že sa to dá, že po nočnej smene som išiel napríklad na logiku alebo na filozofiu počúvať zasa nejaké prednášky. Ale ja na rozdiel aj od svojich spolužiakov, ktorí niekedy prednášku vymenili za pivo, ja som to vždycky si odsedel, ja som si to užíval, tú školu. Napriek tomu spotenému čelu pri skúškach, to je ako... Bez to toho som to asi bol nejde. rovnaký ako všetci ostatní. Vy ste už 15 rokov poslancom Mestského zastupiteľstva v Trnave. Prečo ste sa rozhodli vtedy v počiatkoch, že tak chcem to vyskúšať a chcem možno zmeniť situáciu, chcem pohnúť veci k lepšiemu, ako to bolo? Môžem povedať, že to by som sa veľmi chválil, keby som povedal, že primárne bolo, že som videl okolo seba nejaké nedostatky a chcel som to napraviť. To som videl skôr celospoločensky vtedy a skôr ma naštartovala tá situácia celospoločenská. Tak som sa začal angažovať, až som si povedal, že to okolo seba je ešte dôležitejšie, ako čo sa robí niekde vo vláde, v parlamente. A išiel som kandidovať. Tiež ma musel niekto postrčiť a tak, lebo to sám od seba sa nechať vyvesiť na stĺp svoju fotku, tak to som predstavoval si, že hoci kto mi tam domaluje fúzy, napíše, čo si myslí o mne. To ja nemusím doteraz, ale patrí to k tomu. No. A uspel som na podiu a zaujímavé, že hneď ako som uspel, tak mi dali funkciu predsedu bytovej komisie. Vôbec som nevedel, o čom to je. Vôbec som nevedel, prečo hneď predsedu, keď vôbec neviem ani, ako sa to robí. Asi im niekto povedal, že nehajte, on je taký čestný, on tam asi bude tak. Tak toto sa snažím už 15. rok, že teda byť objektívny a byť čestný. Približte trošičku našim divákom, čo obnáša táto funkcia predseda bytovej komisie. Strašnú zodpovednosť. Ja by som neviem, ako to inak nazvať. Nikdy by som to nedokázal bez ľudí, ktorí mi robia buď zázemie, aj odborné, aj technické, to znamená pracovníkov na Mestskom úrade, napríklad pani Halaková. Nikdy by som to nedokázal bez kolegov, poslancov. Napríklad doktor Pavelek je 15 rokov so mnou v bytovej komisii, buď mi robí podpredsedu, alebo len člena a pritom by mohol kľudne sedieť v nejakej inej, ktorá má 4 zasadnutia za rok, hodinové a má vystaráno. Vy máte tých zasadnutí viac? Každý mesiac a to sú 3-4 hodinové maratóny. Je to naozaj, ale hlavne, čo vás tam ubíja, je že musíte riešiť tie ľudské strašné osudy koľkokrát. Že aj teraz napríklad ma atakujú ľudia s prirodzenými požiadavkami na zverejnenie napríklad podľa zákona 211 o informáciách, aby mohli sa zúčastňovať zasadnutia, ale to sa nedá. My tam riešime také veci, že napríklad, čo partner vyhodí partnerku na ulicu aj s dieťaťom. Ešte nemáte rozsudok súdu, nemáte nič, máte len nejakú skutočnosť, alebo máte len niečo, že tá je týraná, alebo to dieťatko je. A vy to musíte riešiť hneď. Ešte nemáte nič v rukách, len sa snažíte. A nemôžem toto v prvom okamžiku okamžite pustiť do éteru, že tento gambler je, tento pije, tento je neverník, tento... No, to sú také intimné veci, ktoré si myslím, že sa môžu iba v takomto úzkom kruhu ľudí, ktorí majú podpísanú nejakú zodpovednosť, nejakú aj mlčanlivosť v niektorých veciach. A ešte by som chcel povedať, že
Ďalšia taká činnosť bytovej komisie je v tom, že napríklad áno, dávame byty. Úrodovo povedané, ale nedávame ich ako do osobného vlastníctva, to jedine cez mestské zastupiteľstvo, keď všetci vedia, aké sú podmienky, prečo, za čo. Všetci musia, dvojtretinová väčšina poslancov s tým súhlasiť. Ale áno, umiestňujeme ľudí. Toto všetko robíme nie losovaním, čo sme robili, pretože ten los je taký previd, že vždy sa tam dostali ľudia, ktorí si to nezaslúžili. Ktorí stopčovali život ostatným, nevážili si majetok a povedali sme si, budeme to robiť menej demokraticky, ale viac zodpovedne. A povedzte mi nejaké druhé mesto, kde 15 rokov ste nepočuli o nejakom kšefte s bytmi. To je, myslím, že dokonca ja, čo som predstaviteľ nejakej politickej garnitúry na meste, sme nevyhrali tieto voľby a títo, čo vyhrali, to bolo také chutné, mi povedali. Sa to dostalo ku mne, že keď sa rozdeľovali tie posty, viete čo, tú bytovú komisiu, my ani nevieme, jak sa volá, ale nech tam ostane. Tak to bolo pre mňa zatiaľ také najväčšie vyznamenanie. Ste sa osvedčili po rokoch. Áno. A povedal by som, že keď už som pri tomto, tak aj som sa bál tej spolupráce, ako bude na meste, že je to nejako inak politicky nakonfigurované ako doteraz. Ale môžem povedať, že keď to beriete, že to sú Trnavčania, že to sú ľudia, akurát majú na niektoré veci trošku iný pohľad, ktorý nie je dôležitý v niektorých veciach, keď robíme pre Trnavu, tak som milo prekvapený. A ešte by som možno dodal druhú vec, čo mám možnosť sa tak báli niektorí diplomaticky povedať. Tak ako sme sa chovali my k svojim oponentom predtým, sa nám to teraz v dobrom vrátilo. Sme boli korektní, tak teraz sa nám to korektne vracia. Ako by ste Trnavu opísali jedným slovom alebo jednou vetou? To je niečo najdrahšie, čo mám v srdci. Vždycky sa tu teším, áno, začína to tou rodinou. Akože vyrastal som tu, mal som 2 bratov, sestru. Jedného brata som stratil, bol aktívny horolezec a vždycky hovoril, že to by bola taká najkrajšia smrť a možno mu to tak Pán Boh umožnil. Má veľmi pekný pamätník na symbolickom cintoríne v Tatrách. Tam vždy zastavíme, keď môžeme. Na druhej strane, okrem tej rodiny, všetky tie spomienky na všetky pekné veci, na moje zoznámenie s manželkou, na svadbu, na tie prekrásne kostoly. To detstvo, napríklad, keď si ja predstavím dnes sobota, čo bola pre mňa, tak sobota bola, že najprv ma síce vyhnali do obchodu, že som musel si vystať rád a tak, že som nakúpil, ale sobota pre mňa boli dubčekové rožky, teplé, s masielkom a mama spravila k tomu kakao. To bola sobota. Nedeľa, takisto bola trošku s tým jedlom spojená. Išli sme do kostola, obyčajne na 9. do univerzitného kostola, z Kopánky peši, to bola prechádzka. Odtiaľ za odmenu sme išli do kina Čas, to bolo kino Sloboda bývalé, teraz je to pri poliklinike starej. A po takej hodinke odtiaľ sme sa vracali naspäť a u Turka mi otec kúpil zmrzlinu. To boli fantastické veci, ktoré dodnes si človek vyjavuje všetky vône, chute. Asi toľko. Vy máte teda 4 synov a viem, že už máte aj 4 vnúčatá a 5. na ceste. Áno. A teraz môžete Trnavu spoznávať aj z tej úlohy starého otca, detka. A ste ten typ, ktorý zoberie svoje vnúčatá a teraz sa s nimi prejde po Trnave a povie im, tak pozri, toto je divadlo Jana Palárika, toto je taká budova, to je taká. No, myslím, že ešte nie sú také veľké, aby až do takýchto detailov. Skôr im predstavujem, kde sú najlepšie húpačky, kde je najlepšia šmiklavka. To ovládame. A úplne teda perfektný je Gulliver v parku.
A veľmi príjemné prostredie je v amfiteátri. Tento detské ihrisko má svoju kvalitu aj pre dospelého, ktorý si tam môže sadnúť. A takisto hore na Družbe, to ihrisko, to v našich časoch vôbec nebolo takéto niečo. Takže ja teraz aj takéto veci spoznám. Teraz máte skôr takéto skúsenosti, neskôr možno aj tá história. To dúfam, že k tomu príde. Aké miesta máte v Trnave najradšej? Asi sa to bude všetko zlievať k tým kostolom. Tie kostoly sú niečo, čo rozšírim to na veže, aj mestská väža, aby to bola k tomu, čo vždy každej návšteve človek najradšej ukáže. Zaujímavé je, že napríklad ja mám najradšej univerzitný kostol, ktorý sa mi aj najviac páči, ale všetky také hlavné veci som absolvoval v Hrubom, v kostole svätého Mikuláša. Aj som tam mal birmovku, ženil som sa v ňom. A vždycky som tak chcel do toho univerzitného, tam sa mi nejako nepodarilo. Ale krásny aj ten Hrubý, to by mi dali kolegovia, ktorí ho majú za svoj. Páči sa mi aj ten, ale ten univerzitný beriem tak, akože ten sa mi najviac páči. Ako najradšej trávite čas v Trnave? No, rád sa prejdem po týchto starých miestach po pešej zóne. Ja dúfam, že sa veľmi rád budem prechádzať po novej pešej zóne. Ja som ten, čo vždy chcel, aby tam bolo čím viacej vodotryskov, aby tam bola voda. To je niečo pre mňa fantastické. A keď som videl návrh, že tam budú 4 fontány, tak som povedal, prečo nie 10, ale budem sa tešiť že tu je jedno. 4 nie je málo. Nie. Každé mesto má určité osobitosti, ktoré sa nedajú zmeniť, ktoré jednoducho sú s ním zrastené. Ale ak by ste mali možnosť zmeniť niečo konkrétne v našom meste, v Trnave, čo by to bolo? Ja by som zvalil poštu. Vyzerá to také tvrdé, ale pre mňa od malička prišlo niečo, to sa jednoducho nerobí. Nejaký dom, v ktorom zomrel král, aby dokázali zvaliť a postaviť tam nie niečo krajšie, ako bolo. Ja som sa na toto aj pýtal hlavného architekta, ktorý je veľmi milý v týchto veciach, a opýtal som sa, že prečo by sa nemohli niektoré veci zvaliť a postaviť podľa pôvodného. On mi povedal, že to by už nemalo ten duch, čo mal to voľakedy, že to sa... Na druhej strane ja som oponoval, ale celú Varšavu vystavali podľa pôvodných plánov. A nikto sa tam... Je to asi názor proti názoru, ale vážim si jeho, lebo vidím, že to tomu o mnoho lepšie rozumie. Ale keď ste sa ma takto opýtali, ja som úprimne zodpovedal, že ja by som do tej pošty išiel. Pán Žitňanský, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli našim dnešným hosťom a tak verím, že vaše vízie, ktoré máte určite pre mesto Trnava, že ešte budete mať veľa času ich splniť a realizovať a že vám takisto aj vaši vnúci budú robiť stále väčšiu radosť. Ďakujem pekne. Milí diváci, na záver vám želáme, aby ste mali odvahu zmeniť veci, ktoré zmeniť môžete. Aby ste mali silu uniesť veci, ktoré sa zmeniť nedajú. A aby ste mali múdrosť odlíšiť jedno od druhého. Dovidenia opäť o týždeň.